Souboj dvou mladých pušek. Žilina proti Ostravě. Brezovský je už ostřílený matador. Tento rok se blíží k hranici 10 zápasům a ukazuje, že má perfektní formu. Je to trojnásobný šampion ligy Mamal a na kontě má přes 30 zápasů. Holán je obrovský talent. Svou formu potvrdil už na mistrovství Evropy v MMA, kde získal 3. místo. Je to velký talent, má rád přestřelky a bude opravdu pořád tlačit dopředu. Další skvělá podívaná na Way of Warrior 12. Tak priatelia, je to tu, pred nami je 7. zápas, ktorý vypísaný vo váhe do 70,3 kg. Uvidíme zápas podľa amatérských pravidiel MMA 3 kola po 3 minúty. Teraz je ten čas, kedy si predstavíme oba rohy a my začneme v tom modrom, kde už je pripravený reprezentant Fighting Club Ostrava pod trénermi Ivom Chrastinom a Danielom Marinčákom. Aktuálna bilancia 7 výhier a 4 porážky. Tretí na majstrovstvách Európy, ešte len 20 rokov, 186 cm a 70 kg na váhe. Dámy a páni, za Českú republiku, Ostravu a Modrý roh, Pavel Holáň! Na druhej strane už je pripravený naozaj veľmi skúsený domáci reprezentant Wolf Pride Gym Žilina pod trénerom Tomášom Melišom. Nastupuje do svojho 44. zápasu s bilanciou 30 výhier a len 13 porážok. Trojnásobný majster, alebo teda šampión organizácie Mamal, 21 rokov, 168 cm a 70 kg na váhe. Dámy a páni, za Slovensko, Žilinu a Červený roh, Mário Brezovský! Hlavným rozhodcom 7. zápasu Martin Hrabovský. Všetko dôležité bolo povedané mojim kolegom Petrom Obertom a my môžeme ísť do posledného zápasu prelims karty. A ten nám práve teraz začína. Mario tam veľmi rýchlo dobehol za svojím superom a začal naozaj veľkým tlakom, tvrdým kopom a ďalším tvrdým low kickom. Ten majú dosť nachodený s Michalom Kopasom. Je vidno, že do toho Diamond Gymu chodia na tú prípravu a Mario tam hrozí svojou zadnou rukou, takisto ako aj včera na svojom zápase, kde bol naozaj tou zadnou rukou nebezpečný, kde však samozrejme nemohol používať kopy, tak teraz si to nahrádza. A som zvedavý, s čím príde jeho super. Snaží sa tlačiť a pracovať tam tou zadnou, alebo teda skôr prednou, ale Mario tak krásne trafil tú zadnú a máme tu koniec. Takže toto bolo naozaj že veľmi rýchle. Vidíme, že bol ohlásený aj doktor Martin Hrabovský veľmi správne, okamžite zakročil. Čistý úder, ktorý tam prešiel v kombinácii. A Mario, tak dva zápasy za 2 dní, obidva víťazné. Kebyže je možnosť, podľa mňa aj zajtra si dá zápas. Áno. Tu uvidíme. Ja keď som pozeral tú kartu Kráľov ulice, videl som tam Breza. Hovorím, že nemal by byť na vážení teraz, Warrior 12. Ale našťastie padal je v poriadku po tak ťažkom údere. A Mario si pripisuje spomínanú druhú výhru za 2 dní. Ale tento úder bol naozaj výstavný a rozhod sa to pekne ukončil, aby sa neriskovalo zdravie Pavla, ktorý dopadol na zem, ale je vidno, že je v poriadku. A poďme si vyhlásiť oficiálne víťaza tohto duelu, ktorým sa teda stáva Mário Brezovský a zapisuje si tak svoju 31. výhru do svojich štatistík.
Máme za sebou 7. zápas dnešnej karty a naozaj expresne, rýchlo ukončený. No a v čase 43. sekunda prvého kola sa víťazom na KO stáva Mário Brezovský. Eriku, pojď sama do studia.